Čaute ľudia, vítam vás pri ďalšom videu, no a keďže Lidl mal plnilka Retro týždeň, tak dnes si ukážeme, ako si uvariť kôprovú omáčku so strateným vajíčkom a knedľou. Knedľa trvá najdlhšie, takže rovno sa začneme. Do odmerky si prilejem 125 ml teplej vody, ďalej 7 g čerstvého droždia, podrobím medzi prstami. Droždie s vodou poriadne premiešam, môžeme položiť droždie s vodou niekde na bok a ďalej si zoberiem väčšiu misu, v ktorej si zamiesime cesto. Do misy nasypem 150 g polohrubej múky, 1 polievkovú lyžicu oleja, no a nakoniec ešte nejaké 4 g soli. K múke prilejem vodu. No a všetky suroviny môžeme vymiesiť do cesta. Cesto máme vymiesené, je trochu také redšie, ale to tak má byť. No a teraz si ho nechám vykysnúť približne takých 45 minút. A samozrejme ešte misu prikryjeme utierkou alebo zafoliujeme. Cesto mám vykysnuté, do hrnca som si nalial vodu, dal som si na vrch utierku, no a vodu začnem pomaličky zohrievať. No na pracovnú dosku si vysypem trošku polohrubej múky, do múky vyberiem toto cesto. Z cesta si vytvarujeme bochník, trošku si ho roztiahnem, aby to bolo taká knedľa. Kým nám zobrala voda, bochník som si ešte nechal chvíľku podkysnúť, no teraz si ho jemne presunieme na utierku. A môžeme prikryť a necháme teraz variť približne 20 minút. Knedľu máme uvarenú, položil som si ju na polejovaný tanier, dáme si ju na bok a môžeme ďalej pokračovať s omáčkou. Do hrnca pridám polievkovú lyžicu masla a k maslu prisypem 2 polievkové lyžice hladkej múky. Múku budem teraz pražiť na masle a keď máme múku spráženú, môžeme si pomaličky začať prilievať postupne mlieko. Postupne kvôli tomu, aby sme vlastne všetky hrudky postupne rozbíjali tým, jak budeme prilievať to mlieko, tak vždy všetko rozšľaháme najlepšie metličkou a potom môžeme znovu ďalej prilievať mlieko, znovu rozšľaháme do takej krémovej konzistencie. Alebo skôr teda omáčkovej. Omáčku môžeme ďalej osoliť a okoreniť. Samozrejme stále treba miešať, aby nám omáčka neprihorela. Môžeme ochutiť trochou octu, približne tak 1 polievkovú lyžicu a štipku cukru podľa chuti. Počkáme, kým nám to prevrie. Ďalej tu mám pripravený kôpor, ktorý si nakrájame úplne na drobno. No a môžeme pridať do omáčky. Všetko spolu zamiešame. No a omáčku máme hotovú. Ďalej si zoberiem hrnček, do ktorého si pridám vodu. Vodu začnem pomaličky zohrievať a do vody prilejem ocot. No a keďže máme pripravenú omáčku aj knedľu, tak teraz si uvaríme stratené vajcia. Popri tom, kým sa zohrieva voda, nakrájame si knedľu. Keď nám voda vrie na stratené vajcia, tak teraz si rozbijem 2 vajíčka, tie sú na jednu porciu, do vody. Nemusíte vôbec robiť vodný vír, stačí keď to jemne takto rozbijete to vajíčko a pomocou lyžičky si to dáte trošku dokopy. A teraz približne nejaké 2-3 minúty povaríme. Môžeme vyberať a dávajte pozor, vyberáme najprv na dosku. Na dosku preto, lebo sa môže stať, že ešte vám trošku niekde vody utečie, z nejaké bublinky vám sa vyleje a keby to dávate priamo na tanier, do omáčky, tak by to potom nebolo pekné, keby tam je tak zrazu veľa vody. Na bok nalejem túto fajnovú omáčku, no na omáčku pridám tieto 2 stratené vajíčka. No a žltky môžeme aj rozrezať, nech tam pekne sa rozlejú. No pozerajte na tú parádičku, to je úplne, to milujem. Kôprovú omáčku s knedľou a strateným vajíčkom máme hotovú, no nakoniec ja už len ochutnám. Je to naozaj perfektné, no ja dúfam, že takýto recept sa vám páčil, ak áno, tak určite dajte like, koment, odber, uvidíme sa na budúce a čaute.